Trojizbový byt v obľúbenej lokalite Poprad Starý Juh, kde nájdete kompletnú občiansku vybavenosť, ktorá zaručuje pohodlné a pokojné bývanie, je teraz na predaj. Poďte sa pozrieť na byt, ktorý už čoskoro bude môcť byť vašim novým domovom alebo výhodnou investíciou. Ak vás tento byt zaujal, detailné informácie nájdete na stránke a pre obhliadku mi volajte. Teším sa na vás.